15 futbalový obranca. Na konci roku 2012 ukončil v futbalovom klube AS Trenčín kariéru. Po ukončení hráčskej kariéry sa stal trénerom. Začal ako asistent trénera AS Trenčín v sezóne 2012-2013. V roku 2013 prevzal mužstvo AS Trenčín ako hlavný tréner a v sezóne 2014-15, čiže v roku 2015, za ktorý je ocenený, vybojoval so svojím mužstvom titul majstra Slovenska a vyhral slovenský pohár vo futbale. Cenený dabl získalo AS Trenčín vôbec po prvýkrát vo svojej histórii. Oceneným sa stáva Martin Ševela, tréner futbalistov a mužstva AS Trenčín. Ďakujem pekne za ocenenie, ktoré som si ja mohol prevzať, ale je za tým naozaj veľa práce a bez podpory mojich nadriadených, ale aj podriadených by som to nedokázal, takže to je dôležité povedať. A každý športovec mi asi potvrdí, že obhajoba je náročnejšia ako ten prvý zisk. Bolo super, že minulý rok sme získali double, ale už ja sa snažím pozerať na to z pohľadu možno histórie, máme pred sebou nové výzvy. Takisto sme na veľmi dobrej ceste v či slovenskom pohári, o dva týždne nás čaká to vytúžené finále. A takisto aj v líge sme na tej priečke, na ktorej chceme byť a chceme byť na nej aj na konci. Takže sme plní odhodlania a potrebujeme samozrejme aj vašu podporu, aby sme tú radosť mohli rozdávať ďalej. Ďakujem veľmi pekne, áno, veríme tomu, pretože v Ružomberku toto bolo veľmi úspešne, teraz je to opäť Slovan. Mužstvo. Futbalové mužstvo AS Trenčín pod vedením trénera Martina Ševelu získalo v sezóne 2014-2015 titul majstra Slovenska a vyhralo aj slovenský pohár vo futbale. Cenený double získalo AS Trenčín vôbec poprvýkrát vo svojej histórii. Titul aj pohár vybojovali v náročnej sezóne, kde vo Fortuna Lige bojovali o titul do posledných kôl a ligový pohár získali hráči AS Trenčín dokonca až v penáltovom rozstrele vo finále. Gratulujeme tomuto družstvu. Dovoľte, aby som pozval v rámci ocenenia si prevziať toto cenie za minulý rok. Cenu si preberajú prezident klubu Robert Rybníček a kapitán mužstva Peter Kleščík. Takže dobrý deň. V prvom rade ďakujeme za toto krásne ocenenie a som naozaj veľmi rád, že takáto akcia možno do budúcna nadobudne ten charakter toho, čo si myslím si, že všetci títo ľudia, ktorí pracujú alebo respektíve robia šport v Trenčíne, si určite zaslúžia. Naše vízie sú jednoznačné, pokiaľ by sa dalo, radi by sme samozrejme obhájili toho, čo stále bojujeme na obidvoch frontoch, ale naša tajná vízia je to, aby sme sa dokázali ako mužstvo presadiť aj v Európe a to si myslím, že to je ten najväčší sen, ktorý máme, pretože tam si myslím, že porovnávať sa s tými najlepšími je niečo fantastické, je veľký zážitok. No a samozrejme veľmi radi, a to je asi najväčšia vízia toho klubu, je, aby sme sa to dožili v rámci nového štadióna, pretože to je, myslím si, ďalší krok, ktorý ten klub potrebuje a môže na ňom dosahovať ďaleko väčšie úspechy. Čo hovoríte na taký možno očakávaný, neočakávaný včerajší výsledok Atletico Barca? To je presne to, akorát sme sa s Martinom o tom pred chvíľku bavili, že je fantastické, keď vidíte trénera, keď vidíte mužstvo, ako funguje, ako maká každý hráč jeden za druhého. Tá víťazná mentalita sa buduje strašne ťažko a myslím si, že to je aj to najťažšie, čo vlastne sprevádza alebo pomáha tým výsledkom nie len tých samotných hráčov a tímu, ale aj celého klubu a myslím si, že všetci vedia, o čom tu hovoríme. Ďakujem veľmi pekne, želáme veľa ďalších úspechov a samozrejme fanúšikov.